Lietanie na Veľký piatok sa mi vždycky páčilo, pretože každý rok je zhruba rovnaké počasie. Není veľmi horúco, není veľmi veterno a celkom dobre sa aj dneska lietalo. Trošku termiky jarnej, takej prudšej, ale dalo sa to zvládnuť. Takže Veľký piatok 2017, teplota okolo 12 stupňov, slnečno, naskakujú kumulky, ktoré určite po čase budú väčšie a väčšie, pretože počasie sa má vylepšovať. Inak tretí let v tomto roku, asi hodinu 10 minút, s novou prilbou FC5, vynikajúco sa v nej lieta, sedí veľmi dobre na hlave. Má to Bluetooth, čiže môžeme telefonovať. Pred chvíľou mi volal môj kolega, dobre som ho počul, on počul mňa takisto dobre. Vysielačka zapnutá, veľmi dobre počuť, veľmi dobrá počuteľnosť, dobrá odhlučniteľnosť, čiže zvuk motora počuť len veľmi v takých hrubých frekvenciách, znesiteľných, čiže dá sa s touto prilbou pekne a dlho lietať. Sú nám namontované kvalitné sluchadlá, ktoré zabezpečujú kvalitné odhlučnenie a zároveň kvalitnú reprodukciu či už telefónu, hudby alebo aj vysielania s vysielačkou. Navštívil som letisko Kamenica, nič sa tam také veľmi zaujímavé nedeje. Videl som tam náčelníka, pána Fofa a ešte jedného z členov, ktorí možno dneska sa budú chystať na nejaké lietanie alebo len motorové skúšky. Takže som veľmi spokojný s dnešným dňom. Motor Instinct NS200 ťahal veľmi dobre, neboli žiadne problémy, krásne to naštartovalo aj po dlhej zime. Padáčik takisto od Dudka, VRC Nukleon, ten takisto krásne nesie, v termike je zvládnutelný, pokojný, nie je náročný veľmi na pilotáž, samozrejme ak prídu ťažšie a také prudšie stúpania, takže tam je treba ho strážiť ako aj každý iný padák. Inak v autostabilnom režime letí veľmi rýchlo a pokojne. Tak to by bolo pre dnešok všetko. Prajem všetkým príjemný a ničím nerušený Veľký piatok, Bielu sobotu a nedeľa. Nech bude, má byť síce počasie zlé, ale možno sa celkom tak až predpoveď nepotvrdí. A pondelok vám prajem pooblievať sa a v útorok všetci spokojne zase do práce. Ďakujem, majte sa, ahoj.